Toto by som chcel dať dole do piče preč. Ale jak? Čo by si chcel na sebe zmeniť, Vlado? Čo? Čo by si na sebe chcel zmeniť? Na sebe ja? No? Toto preč. Toto preč. Čiže ale ty si nebol taký tučný. Do ja? A nebyl. To máme ktorý mesiac? 9. A to keby som byl takto, že sem... Vlado, zadrž dých. Co? Normálne, že stiahni brucho. No, Stiahni ho. Stiahol si? áno. A teraz vydýchni.